Jozef Vávra, zvaný Stařík, povolaním učiteľ, patrí medzi rozporuplné osobnosti valašskej histórie. Hneď po vzniku protektorátu Čiech a Moravy sa Vávra zapája do fašistických organizácií. Jeho meno figuruje na dokumentoch, ako je podpora arizácie židovského majetku či žiadosť Hitlerovi o pripojenie Slovácka k slovenskému štátu. Čo chvíľa na to svoje postoje mení a zapája sa do protifašistického odboja. V roku 1943, keď sa dozvedá, že mu hrozí zatknutie gestapom, tajne prechádza na Slovensko. Tu v Hlohovci vstupuje do ilegálnej organizácie komunistickej strany. V auguste 1944 spolu s niekoľkými hlohovskými odbojármi odchádza k partizánom do Sklabine. Patrí k zakladateľom vtedy ešte partizánskeho oddielu Jána Žižku z Trocnova. V hodnosti kapitána v rámci teraz už 1. brigády Jána Žižku bojuje zo začiatku na Slovensku, neskoršie až do konca vojny na Morave. Po oslobodení Zlína sa Vávra na krátky čas stáva predsedom Revolučného národného výboru, teda prvým povojnovým starostom. Z poverenia Ministerstva národnej obrany začína pracovať ako likvidátor brigády Jána Žižku. Tiež sa angažuje pri založení Združenia českých partizánov, kde ho volia za predsedu krajskej organizácie v Zlíne a je aj členom ústredného vedenia v Prahe. Organizuje pomoc bývalým politickým väzňom a ich rodinám. Pre bývalých partizánov zakladá svojpomocné výrobné družstvo Partkol, v ktorom je jeho predsedom. Jeho priveľká angažovanosť je trňom v oku jeho nadriadených. Je všeobecne známy jeho spor s vtedajším vedúcim oddelenia pre otázky odbojového a partizánskeho hnutia na UVKŠT Augustínom Šramom. Po februárových udalostiach v roku 1948 26. marca s niekoľkými druhmi opúšťa Československo. 27. mája toho istého roku v Prahe zastrelili Augustína Šráma. Ten v tej dobe už pôsobil na Ministerstve národnej obrany. Z atentátu štátna bezpečnosť obviňuje Miloslava Cholca. Za zosnovanie tohto atentátu vyšetrovatelia vinia československú emigráciu a americkú spravodajskú službu. Za jedného z hlavných organizátorov vraždy označujú Vávru. V novembri 1948 v monster procese so skupinou Choc a spol štátny súd v Prahe vynáša 8 trestov smrti. Jedným z odsúdených na trest smrti v neprítomnosti je Vávra. 19. februára 1949 Miloslava Cholca a Slavoje Šatka na Pankráci popravia obesením. Vávra ešte koncom augusta 1948 odchádza z Nemecka do Francúzska a ostáva v Paríži. Tu sa rozhoduje zorganizovať bývalých partizánov do ilegálnej skupiny, nazvanej podľa mena jeho dcéry Svetlana. Jeho prostredníkom v Zlíne je nadporučík Rudolf Lenhardt. Dá sa povedať, že už od začiatku vzniku organizácie štátna bezpečnosť je o každom jej kroku dobre informovaná. Už v marci 1949 zatýkajú jej prvých členov. Na základe vykonštruovanej provokácie eštebáci zatýkajú aj Lenhardta. Vávra je nespokojný s pomermi v Paríži a rozhoduje sa odísť do Juhoslávie. Cestou ho nasadený komunistický agent zaťahuje do Viedne, ktorá leží v sovietskej zóne. Tu Vávru zatýkajú a v kufri auta odvážajú do Československa. 2. novembra 1949 Vávra končí v Pankrátskej väznici. Komunisti Vávru vypočúvajú a využívajú ho ako svedka v politických procesoch s členmi Svetlany, ale aj v procese s Miladou Horákovou. Pán predseda, štátnej prokuratúre bolo známo, že v zaistení československých úradov je osoba uprchlá za hranice a bola v úzkom styku so zradnou emigráciou. Navrhujem túto osobu ako svedka a prosím o jeho pripustenie. Dotyčná osoba sa menuje Jozef Vávra Stařík. Jozef Vávra Stařík, záškodník a terorista,
po útěku z Československa byl delší dobu členem zrádné emigrace v západním Německu a ve Francii. Dnes díky bdělosti našich orgánů opět zajištěný je stejného ražení jako všech 13 obžalovaných velezrádců a vydíračů. EŠTB zatýka zhruba 300 osôb podozrivých z protištátnej činnosti. Procesy sú verejné. Súdy vynášajú 13 rozsudkov smrti, 14 doživotných trestov a niekoľko desiatok trestov v rozmedzi 20 až 25 rokov. 4 tresty smrti prezident zmierňuje na doživotie. Po takmer štvrťročnom väzení prichádza rad aj na Vávru. Pre jeho prípad zriaďujú špeciálnu komisiu. Tá, podobne ako štátna bezpečnosť, navrhuje už predtým odsúdenému Vávrovi zmiernenie trestu. Na druhej strane zástupcovia Ministerstva spravodlivosti, Generálnej prokuratúry a Kancelárie prezidenta republiky majú opačný názor. 27. augusta 1953 Jozefa Vávru v Pankrátskej väznici popravujú. Medzi odsúdenými na trest smrti je aj sovietský partizán Timofej Simulenko, známy skôr pod menom Timošenko. Timošenko vlastným menom Timofej Simulenko, pôvodom z Bieloruska, už začiatkom vojny v roku 1941 sa dostáva do nemeckého zajatia. Zo zajatia sa mu darí utiecť, no znovu ho chytia. Nakoniec skončí v koncentračnom tábore v Osvienčime. Po vyše 2 rokoch ho Nemci v auguste 1944 posielajú na práce do ríše do Brém. Odtiaľ sa mu darí utiecť a posledné mesiace vojny prežije ako jeden zo služobne najstarších partizánov v Ploštine. Hneď po oslobodení v máji 1945 zhruba 300 bývalých sovietských partizánov odchádza zo Zlína späť do Sovietskeho zväzu. Simulenko medzi nimi nie je. Rozhodol sa ostať v Československu. Simulenko svoju totožnosť účelovo mení. Tvrdí, že sa narodil na podkarpatskej Rusi, čo znamená, že pred vojnou bol vlastne československým občanom a tak to má aj ostať. Simulenko žije u Františky Ptáčkovej v Tichove, s ktorou má 2 deti. Po komunistickom prevrate vo februári 1948 sa zapája do protikomunistického odboja. Je členom skupiny Svetlana. Napokon ho zatýkajú a v procese ho odsudzujú na trest smrti. Poprava sa však nekoná, keďže nikto si nedovolí prevziať zodpovednosť za smrť sovietskeho partizána. Nástupom prezidenta republiky Zápotockého vyhlasujú amnestiu. Simulenkovi trest zmierňujú na doživotie. Trest si odpikáva vo väznici v Leopoldove. Po amnestii v máji 1962 na základe jeho spupného chovania mu žiadosť o oslobodenie zamietajú. 4. decembra 1963 Simulenka premiestňujú z väzenia ako duševne chorého do liečebne v Brne. Posledné roky svojho života trávi v psychiatrickej liečebni v Kroměříži. Zomiera v roku 1981. Jedného z veliteľov oddielu SS Jadgruppe 232 Jozef, Kurta Wernera Tutera, v roku 1948 odsudzujú v Bratislave na 6 rokov väzenia. Nie je to však trest za zločiny na Morave, ale za jeho účasť na vedení výcviku špeciálnych jednotiek. Aj tento 6-ročný trest, ktorý si odpikával vo väznici v Leopoldove, mu nakoniec skrátia na 4 roky. Je to odmena za vstup do československej, teraz už komunistickej rozviedky. Ako agent s krycím menom Konrád II odchádza za svojou rodinou do Nemecka. Tu pracuje pre Bundeswehr. V roku 1963 vyšetrovanie jeho zločinov obnovujú, avšak v roku 1966 ho na zásah EŠTB zastavujú. V roku 1983 ako vážený občan bavorského mesta Kötztingu Tuter zomiera.
Podobný osud mal aj veliteľ jednotky Jozef, doktor Walter Pavlovský. Takisto aj jeho po vojne získali pre spoluprácu s ŠTB ako agenta s krycím menom Ryba. Ani on nebude nikdy za svoje zločiny proti ľudskosti potrestaný a dožije svoj život v pokoji v bavorskom Mníchove. Nepotrestanie vojnových zločincov veľa napovedá o dvojtvárosti a pokryteckom prístupe komunistického režimu v Československu.